Jej vzdialenosť od dolných 48 štátov a ich chladné podnebie prinášajú Aliaške titul Posledná hranica. Ale ako roky plynú, zdá sa, že Aliaška pomaly odhaľuje svoje tajomstva. V dnešnom videu si ukážeme niekoľko šokujúcich záhad tohto štátu. Bizarné zmiznutie SS Bejčimo. V roku 1931 sa nákladná loď plavila ľadovými vodami pri pobreží Aliašky. Všetko išlo hladko, kým plavidlo neuviazlo v ľade. Pôvodne známa ako Angermanelfen bola loď dlhá 70 metrov. Išlo o 1322 tonový nákladný parník s oceľovým trupom. Po prvej svetovej vojne bola v rámci nemeckých reparácií podľa Versajskej zmluvy prevedená do Spojeného kráľovstva a neskôr predaná spoločnosti Hudson's Bay Company, kde bola v roku 1921 premenovaná na SS Bejčimo. SS Bejčimo uviazla v ľade dvakrát. Počas prvého incidentu hľadala posádka ukryť v Barrow a pokračovala v ceste, keď sa loď o dva dni neskôr uvoľnila. Počas druhej epizódy 8. októbra 1931 však loď zostala uväznená, čo prinútilo posádku, aby ju opustila s plánmi na návrat, keď sa ľad v lete roztopí. Posádka si myslela, že najlepším rozhodnutím by bolo opustiť loď, veriac, že sa potopí. Ale v rozpore s očakávaním posádky zostal SS Bejčimo na vode a bezcielne sa unášal v ľadových vodách oceánu. Nie niekoľko rokov, ale dlhé 4 desaťročia. Ľudia občas SS Bejčimo zbadali ako loď duchov, ktorá straší na zamrznutých moriach. Posledné videnie lode sa datuje do roku 1969, kde bola opäť uväznená v ľade. Zvláštne je, že odvtedy SS Bejčimo nikto nevidel a rovnako sa nenašli ani žiadne trosky lode. Avšak aliašská vláda prejavila záujem nájsť toto tajomné plavidlo, často nazývané aj aliašská loď duchov. V roku 2006 dokonca oznámili plány na jeho hľadanie, no tieto plány sa nikdy neuskutočnili. V súčasnosti sa zdá, že Bejčimo zostáva neustále mimo dosahu. Prevládajúcim presvedčením je, že sa SS Bejčimo s najväčšou pravdepodobnosťou potopil a jeho trosky čakajú na objavenie. Najizolovanejší hotel na svete. Introverti, toto je možno niečo, na čo by ste sa chceli zamerať. Ak ste unavení z ruchu mesta, možno by vás mohol zaujímať zaslúžený oddych v najizolovanejšom hoteli na svete. Môžete to zažiť v Národnom parku Denali, najvzdialenejšom mieste na Zemi. Toto miesto je obklopené 6 miliónmi akrov divočiny, kde žijú medvede, grizzly, losy či vlci. Toto miesto je však rovnako krásne ako nedostupné. Až donedávna bol jediný spôsob, ako sa dostať amfiteátru Don Sheldon, ľadovcovému údoliu posadenému vo výške 1800 metrov iba prostredníctvom lietadla. V roku 2018 bola v tejto oblasti postavená chata Sheldon. Je to luxusné útočisko pomenované po svojich majiteľoch Robertovi a Kate Sheldonových. Hotel sa na titulky dostal nielen pre svoju ohromujúcu polohu, ale aj pre cenu, ktorá prichádza s pobytom na 3 noci. Ukazuje to, že relax a väčšinu pozemských radostí v živote si môžu kúpiť len bohatí ľudia. Aj keby ste mali odvahu na zaslúžené útočisko na tomto mieste, musíte za to vyhodiť nemalé peniaze. Koľko teda stojí toto vzdialené útočisko? S minimálnym pobytom na 3 noci stojí ubytovanie v tomto hoteli 35 000 dolárov pre pár. Za túto cenu získate takmer kráľovské zaobchádzanie. Súkromná doprava helikoptérov, váš vlastný vrátnik, gurmánske stolovanie, ktoré roztancuje vaše chuťové poháriky a aktivity, ktoré stiahajú od sankovania až po trekking na ľadovci a dokonca aj horolezectvo. Chata Sheldon má kapacitu až 10 osôb, čo vám zaručí intimný zážitok. Počas dňa sa vám naskytnú úchvatné výhľady na zasneženú krajinu a v noci môžete byť svedkami očarujúcej polárnej žiary tancujúcej po oblohe. Mamutí keľ. V roku 2016 objavili výskumníci mamutí keľ, ktorý meral neuveriteľných 140 cm na dĺžku. Tento keľ, najväčší aký sa kedy našiel na prehistorickom nálezisku na Aliaške, bol objavený na mieste asi 112 km juhovýchodne od Fairbanks. Ohromujúce je, že radiokarbonové dátovanie odhalilo, že tento mamut žil asi pred 14 000 rokmi. A čo viac, nie je len tak o hociaký objav. Je to len druhý krát, čo bol na archeologickom nálezisku na Aliaške odkrytý celý mamutí keľ. Čo nám teda toto zistenie hovorí? Naznačuje nám to, že prví obyvatelia Aliašky aktívne hľadali mamutiu slonovinu. Nie len, že to zbierali, ale z toho vzácneho materiálu vyrábali nástroje. Otázkou zostáva, ako títo prehistorickí ľudia získavali vzácne mamutie kly. 3000 rokov stará kosť. Začiatkom tohto roka experti konečne rozlúštili záhadný nález na Aliaške. V 90. rokoch minulého storočia bola v jaskyni na juhovýchodnej Aliaške nájdená 3 cm dlhá 3000 rokov stará kosť. Spočiatku sa predpokladalo, že úlomok je zvieracia kosť, pravdepodobne z medveďa, ktorého lovili domorodí Američania.
Ako sa však ukázalo, kosť objavená v jaskyni nepochádza z medveďa, ako sa pôvodne predpokladalo, ale skôr od človeka, konkrétne ženy. Následný výskum odhalil, že genetika tejto ženy je v podstate rovnaká ako u domorodých Američanov, ktorí v tejto oblasti teraz žijú. Asi 15% jej genómu bolo extrahovateľných z kosti. Dokonca sa jej genetika dokonale zhoduje s Tlingit ľuďmi, inou príbuznou indiánskou skupinou, ktorá dodnes žije v regióne. Dolárová bankovka. V meste Homer na Aliaške je bizarný podnik známy ako Salty Dog Saloon. Zvláštny názov však. Tento bar však nie je obyčajný. Je známy svojim výnimočným interiérom. Mesto Homer nemá núdzu o bary, ale obyvatelia a turisti uprednostňujú Salty Dog Saloon len pre jeho dolármi pokrytú stenu. Ako teda začala táto zvláštna tradícia? No, pred niekoľkými desaťročiami vošiel návštevník dovnútra a pripevnil dolárovú bankovku na stenu s vysvetlením, že jeho priateľ sa vráti, aby si peniaze vypýtal na drink. A tak toto celé začalo. Čoskoro sa chcel každý nový návštevník zapojiť do zábavy a pridať dolárovú bankovku ozdobenú vlastnými poznámkami chvály. Dnes je v podniku problém nájsť miesto na zavesenie novej bankovky. Táto domáca chata pochádza z 50. rokov minulého storočia, takže toto zariadenie nie je len kúskom rekreácie, ale aj kúskom histórie. Aliašský trojuholník. Podobne ako Bermudský trojuholník, aj Aliašský trojuholník je oblasťou, kde dochádza k záhadným zmiznutiam. Aliašský trojuholník, rozprestierajúci sa od Juneau po Anchorage a Barrow, bol dejiskom viac ako 16 000 nevysvetliteľných zmiznutí. Aby sme to uviedli na pravú mieru, zmizli tu zhruba 4 z každých 1000 jedincov. Každý rok sa tu spúšťajú stovky pátracích a záchranných misií, kde zúfalo hľadajú nezvestných obyvateľov, turistov a dokonca aj cestujúcich v lietadle, no žiaľ častokrát bez úspechu. V roku 1972 zmizlo súkromné lietadlo kongresmana Hala Boxa v rámci týchto hraníc, čo spôsobilo mrazivý začiatok neslávnej povesti tejto oblasti. Avšak toto bola len úvodná kapitola v sérii miznúcich incidentov v regióne. História okolo týchto udalostí pretrváva dodnes. Teraz je čas na hlavnú tému dnešného videa. Vedci odhalili, že Aliaška nie je to, čo nám hovoria. Aliaška je známa svojou úchvatnou ľadovou krajinou, no v tomto regióne je toho viac, než sme si pôvodne mysleli, alebo aspoň tomu mnohí vedci veria. Údajne existovali teórie a náznaky o existencii skrytého neprebadaného územia zasadeného do Aliaškej divočiny. Krajina nedotknutá modernou civilizáciou. Mohla by tam byť tajná pevnina, skrytý raj alebo dokonca pozostatky starovekej civilizácie číhajúce pod ľadovou dýhou Aliašky. Táto krajina je známa ako jedna z posledných hraníc. Nebolo by príliš prekvapujúce, keby sa v tejto ľadovej oblasti nachádzala krajina skrývajúca mnohé tajomstvá presne podľa teórií odborníkov. Aliašský bushman. Aliašskí bushmani sú údajní kryptidi, ktorí žijú v regióne Aliašky. Po staročia si do mordej kultúry a Aliaška šepkali príbehy o týchto nepolapiteľných bytostiach, známych pod rôznymi menami, vrátane turníc. O týchto aliaských bušmenoch sa hovorí, že sú to divoké stvorenia, ktoré žijú ďaleko od civilizácie. V inuitskej mytológii sa verí, že títo kryptidi pripomínajú známeho Bigfoota. Lovci, turisti a dobrodruhovia hlásili prchavé skoky obrovských postav podobných ľudopom, ktoré akoby zmizli v divočine. Títo bušmeni, ako je opísané, majú neuveriteľnú silu, obratnosť a bez námahy sa pohybujú v drsnom teréne. Mnohé z týchto tvrdení sú však takmer vždy zamietnuté ako čistá špekulácia. Čo na to hovoríte vy, priatelia? Ak sa vám dnešné video páčilo, nezabudnite prosím zanechať palec hore.